Biblia je plná Božích prikázaní a ustanovení o tom, ako má človek žiť s Bohom a v akom vzťahu má byť človek s Bohom. A jedno z prikázaní, ktoré pre mňa osobne to najťažšie dodržiavať, je prikázanie, ktoré napísal apoštol Pavol v liste Filipanom, v 4. kapitole, 4. verši. Tam hovorí: ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. A zdá sa, že dôležitosť tohto prikázania je tak veľká, že Pavol ho hneď v zápätí opakuje. Opakujem, radujte sa. Keď sa pozeráme do Biblie na ľudí viery, tak vidíme, že napriek všetkým možným veciam, ktoré sa diali v ich životoch, boli tu ľudia plní radosti. Aj keď boli mučení, aj keď boli dokonca zabíjani pre Krista, boli tu ľudia, ktorí boli charakteristickí práve svojou radosťou. A radosť nám nie je vôbec cudzia. Každý z nás jeden hľadá radosť. Otázkou však je, že v čom ju hľadáme. Môže to byť v tej najnovšej technológii, ktorá práve vyšla v najnovšom telefóne, v najnovšom počítači. Môže to byť v našich vzťahoch. Či už so svojím partnerom, alebo v rodine, s priateľmi, v zbore, v škole. Môže to byť v tom, čo radi robíme. Či už sú to nejaké koníčky, či už to je práca, ak nás baví. Otázka je, že či sa dá povedať o týchto veciach, že ich koreňom, ich jadrom je Pán. Že sa radujeme v Pánovi, aj keď sa radujeme v týchto veciach. Vyzeráme tak napríklad na bohoslužbách, že sa radujeme v Pánovi. Alebo keď sme v škole, alebo v práci, keď sme so svojimi priateľmi, keď sme na Facebooku, keď sme na YouTube. Dalo by sa povedať, že sa radujeme v Pánovi v tej chvíli? Keby niekto išiel na tvoju Facebook stenu, keby išiel a pozeral sa na videá, ktoré na YouTube pozeráš, dalo by sa z toho dojsť k záveru, že sa raduješ v Pánovi. Alebo sa raduješ z vecí, ktoré sú vo svete a ktoré nemajú nič s Bohom spoločné. Je veľmi náročné byť kresťanom v 21. storočí, lebo veľmi veľa vecí okolo nás súťažia naše srdce a chcú získať si našu radosť, radosť nášho srdca. A Biblia je veľmi jasná v tom, ako sa môžeme stať šťastnými kresťanmi, ľuďmi, ktorí nachádzajú svoju radosť v Pánovi. Žalm 34, 9. verš hovorí: okúste a spoznajte, že dobrý je Hospodin. A to hebrejské slovíčko okúste v skutočnosti znamená vziať niečo, vložiť si to do úst, okoštovať to, okúsiť toho chuť a spoznať, aké to je a či to je dobré. Jonathan Edwards, muž, ktorý žil pred 300 rokmi, povedal: rozdiel medzi tým, keď vieme o tom, že Boh nás miluje, a tým, keď zakúšame to, že Boh nás miluje, je taký istý, ako keď ti niekto chemicko-biologickým spôsobom vysvetlí, prečo je med sladký, a tým, keď si vezmeš lyžicu medu a dáš si ju do úst. To znamená okúsiť a spoznať, že dobrý je Hospodin. Vziať ho dovnútra a skúšať, spoznávať, koštovať. No a toto je cesta ku šťastnému kresťanstvu. To, že budeme dennodenne zakúšať Božiu dobrotu vo všetkom, čo sa deje v našich životoch. Či už sú to také tie kresťanské záležitosti, ako je čítanie Biblie, modlenie sa, chodenie na mládež, na bohoslúžby, do zhromaždenia, ale takisto aj v takých, nie na prvý pohľad kresťanských veciach, ako je Facebook, pozeranie si videí na YouTube. Preto ťa chcem pozbudiť k tomu, aby si tento deň, tento celý týždeň, tento celý mesiac, celý svoj život venoval jednej úlohe. A to je, že sa budeš snažiť zakúšať Božiu milosť, Božiu lásku, Božiu priazeň. Nie len svojou mysľou, ale predovšetkým svojim srdcom. Že nebudeš len spoznávať, ale že budeš zakúšať. Keď prichádzaš k Božiemu slovu, tam, kde ho najlepšie spoznávame, tak pros Boha, aby ti otvoril oči. Pros ho o to, aby ti dal nové chuťové poháriky. Aby ti dal schopnosť vidieť jeho slovo ako sladkú vec. Vec, ktorá ti bude takým pohľadením na jazyku. Niečo, čo bude pre teba príjemné a chutné. Niečo, k čomu sa budeš chcieť pravidelne vraciať. Keď si čítaš jeho slovo, keď otváraš jeho slovo, tak ho pros o to, aby nebolo pre teba iba vystrihnutým obrázkom z kuchárskej knihy, ale pros o to, aby sa stalo pre teba bohato prestretým stolom. Aby sa stalo pre teba skutočnou hostinou. Preto nás chcem všetkých pozvať k tomu, aby sme okúšali a spoznávali, že dobrý je Hospodin.